Partnerom tohto videa je superúvery.sk, jazdené autá na splátky. Túto reláciu vám prináša overenie vozidla.sk, overenie jazdených vozidiel z celej EÚ. Prvá generácia BMW X3 so značením E83 sa už dostáva na svoje cenové dno. A tak je tu otázka, či je dôvod sa o ňu zaujímať. Dvoma slovami, áno je. Je tu však jedno veľké ale. O tom si povieme za chvíľku, keď si predstavíme tohto krásavca s 3-litrovým dízlom pod kapotou. Tak poďme na to. Ťažko sa tomu verí, ale dizajn prvej X3 má už vyše 20 rokov a samotná X3 sa vyrábala v rokoch 2003 až 2010. A vyrobilo sa jej a predalo cez 600 000 kusov. Takže dá sa povedať, že toto bol správny krok správnym smerom. BMW si dokonca vytvorilo vlastnú kategóriu pre toto auto. Kým všetci vyrábali SUVčka, teda Sport Utility Vehicle, tak BMW prišlo s SAVčkom, Sport Activity Vehicle. Teda v zásade nič iné, len sa to lepšie marketingovo predávalo. Pre BMW to nebol prvý pokus v tejto triede SUV-čiek, aj keď teda to volalo SAV, pretože už v tej dobe od roku 99 bola na trhu prvá generácia X5. Čo je však veľmi zaujímavé, a to sa určite so mnou zhodnete, že X3 ďaleko lepšie odoláva zubu času, pretože ešte aj dnes to vyzerá veľmi dobre. Kdežto prvá generácia X5, najmä tá zadná časť, tá brutálne kričí, že ja som sa narodil v 90-kách. A keďže prvá generácia X3 zažila obe prvé generácie X5, tak je jasné, že zdieľa techniku, aj dizajnové prvky, aj s prvou, aj s druhou. A to sa menilo najmä po facelifte, ktorý prebehol v rokoch 2005 až 2006. E83 stojí na zmenených základoch E46, teda BMW Radu 3. Ale nájdeme tu aj veľa technických prvkov z neskoršej generácie E90 a to sa týka najmä verzie po facelifte, keď sa tu menili motorové jednotky. BMW pri vývoji E83 spolupracovalo so špecialistom na podvozky a na pohon 4x4 z Rakúska, firma Magna Steyr. Tam sa totižto aj táto prvá generácia neskôr vyrábala, a to až do septembra 2010. Následne druhá generácia a jej výroba sa už presunula za oceán do Ameriky. X3 prvej generácie bola vyrábaná len ako štvorkolka, teda so systémom X-Drive. Ten za štandardných podmienok rozdeľoval krútiaci moment 40 ku 60, teda v prospech zadnej nápravy, ale v prípade potreby dokázal presunúť až 100% tohto krútiaceho momentu na jednu z náprav. Pri uvedení E83 sa toto auto samozrejme podrobilo aj crash testom Euro NCAP. Tam obstálo celkom dobre, získalo 4 z 5 hviezdičiek. Čo ale bol mega problém, tak to bol nárazový test a simulácia stretu s chodcom. Tam získalo toto auto len jednu hviezdičku z 5, teda veľmi podobné skóre, ako má omnoho mladšia E90, kde som to kritizoval tiež. Túto problematiku však BMW vidí celkom inak a tvrdí, že jeho auta nie sú o nič menej bezpečné ako iné, len nespĺňajú tie požiadavky, ktoré na ne kladie práve Euro NCAP. A tak BMW aj v prípade E90 začal upravovať auto nie tak, aby bolo bezpečnejšie, ale aby lepšie dokázalo spĺňať tieto testy a štandardy. V prípade aut ako je BMW nás zaujíma veľmi veľa vecí, jazdné vlastnosti, ale aj motory. No a tie ste mohli mať v tomto prípade buď benzínové alebo dízlové, ako by ste čakali. V prípade benzínových motorov ste mohli mať 2-litrový štvorválec alebo potom radové 6-válce o objeme 2,5 litra alebo 3 litre. Najprv to boli motory staršej konštrukcie so značením M54 a neskôr po facelifte boli nahradené motormi N52, teda motory, ktoré sa dávali aj napríklad do E90. Ak vám však vonia viac diesel, tak vedzte, že tu ste mali na výber dve pohonné jednotky. Buď 2-litrový štvorvalcový diesel, ktorý sa nepreslávil zrovna svojou spoľahlivosťou a kultivovanosťou, alebo to, čo tu máme my. 3-litrový radový 6-válec. Pri ňom môžete očakávať kultivovaný chod, na pomery dízlov veľmi pekný zvuk, no a samozrejme nádherný ťah a celkom primeranú spotrebu. A tú primeranú by som počiarkol, pretože primeranú na veľkosť a váhu tohto auta. No a ak rozmýšľate kúpe takéhoto auta, tak vedzte, že má veľmi veľa plusov, na ktorých by ste mali pamätať. Napríklad jedna z najdôležitejších vlastností tohto auta je jeho vyššia stavba a tým pádom aj vyšší posed. A presne preto to si veľa ľudí kupuje auta triedy SUV, alebo teda v tomto prípade SAV, ale je to naozaj jedna z tých dominantných vecí, pre ktorú sa oplatí rozmýšľať nad takýmto autom. A samozrejme, keďže toto je BMW a BMW známe svojimi jazdnými vlastnosťami, tak na triedu SUVček toto auto jazdí naozaj že špičkovo. Z
tým súvisí aj jeden neduch, ku ktorému sa ale za chvíľku dostaneme. Ale čo sa týka jazdných vlastností, nemusíte sa báť, že by ste sa nudili za volantom. To rozhodne nie. No a ďalšia vec, ktorú som už spomínal pred chvíľou, je možnosť kúpiť si v tomto aute radový šesťválec, či už taký, ktorému chutí benzín alebo diesel. No a táto možnosť nebola samozrejmosťou konkurencie ani vtedy a už vôbec nie dnes. Navyše pri radových dieselových šesťvalcoch do faceliftu tu bol jeden taký bonus. Sice za tento bonus nie sú radi milovníci ekológie, ale pre nás ostatných, ktorí si platíme údržbu jazdených aut, je to naozaj vítaná vec. A to je, že ste nemuseli mať DPF filter. Táto vec už po facelifte bola samozrejmosťou. X3 prvej generácie má veľmi veľa plusových stránok, ale na druhej strane má minimálne toľko mínusových stránok. No a začnem hneď z hurta. Ak ste si mysleli, že SUVčko je o pohodlí, tak určite nie v tejto X3. Toto auto je tvrdé ako prkno. Toto sa trocha zmenilo po facelifte a celkom dosť v ďalšej generácii. Ale v tejto prvej generácii zle. Na tvrdosť podvozku sa sťažovali aj zákazníci tejto generácie a tak BMW po facelifte pristúpilo k tomu, že zjemnilo a zmäkčilo tlmiče. No a v druhej generácii to celkom prepracovalo. Ďalší veľký minusový bod X3 prvej generácie bude jej interiér. Nie, že by bol zle vyskladaný, to nie, toto BMW naozaj vie, ale čo BMW totálne ušlo a v zásade sa potýkalo s rovnakým problémom ako Audi na prelome milénia, tak to je kvalita materiálov. Po tých pár rokoch niektoré tie veci, ktoré prichádzajú veľmi často do styku s vašimi rukami, sú totálne odpudivé už na pohľad. Proste toto BMW vôbec nevychytalo a zlepšilo sa až v druhej generácii. No a za najväčšie mínus môžeme považovať niektoré pohonné jednotky, konkrétne sa bavíme o štvorvalcoch. Či už ten benzínový, ktorý zúfalo nevládal s týmto autom, alebo najmä dízlový, ktorý teda má povesť veľmi problematického motora. Takže ak budete kupovať X3, tak sa zamerajte výlučne na 6-valcové pohonné jednotky. Urobíte tak lepšie. Tak a dosť sme si zafilozofovali o tomto aute. Skočte ku mne na palubu, ideme sa previesť. A nachádzame sa na palube prvej generácie X3. Vedľa mňa sedí Martin, ktorého určite poznáte z dvoch videí. Prvé bolo, keď sme si robili srandu, tie typické, čo to boli, klišé o predaji jazdeného auta, čo je mimochodom veľmi úspešné video, dodneska už to má neviem koľko 100 000 pozretí. Tam si ma dobre obtiahol, áno. No, to si pozrite. A druhé video, ak sledujete kanál Boostmania, tak Martin nám predal náš súčasný projekt, teda Toyota Corollu TS. A teraz ale sedíme v aute, ktoré si kúpil medzičasom. Nie za peniaze z Corolly, samozrejme to Corolla chudák, ten tam hnil na dvore, ale kúpil si auto na každý deň a pre mňa je vždy najlepšie vo videu, keď mám nejaké jazdené auto a rovno aj s majiteľom. Čiže majiteľ mi rovno povie z praxe tie veci. Nielen to, čo sa dočítate na nejakých stránkach, jedna pani povedala, ale tuto priamo od majiteľa. Prvá vec, čo ma bude zaujímať, že prečo si kúpil vlastne X3 prvej generácie? Dopadlo to tak, ako vždycky, keď sa spojím s tebou, že chcem nejaké auto. Si pamätám, že Peťo, že chcel by som nejakú BMW 3 Tourer, že skús mi niečo pozrieť. Tak skončil to pri X3 a neľutujem. Je to super. No a ďalšia vec je, že sme tu teraz v okolí Pezinku a tu sú také esíčka. A ako ty ideš cez tie esíčka, tak to auto naozaj že dosť dobre drží. To cítim, že sa nejak veľmi nenakláňa. To je to plusové tohto auta, toho podvozku. Ale za chvíľku, keď prídeme na tú rozbitú cestu, tak to bude akože celkom iná pesnička, lebo toto auto aj pri mnohých príležitostiach, keď sme išli spolu, je naozaj že tvrdé, nepohodlne tvrdé. A ty to jak vnímaš počas toto auto? Vo mne sa to strašne bije, všetky tieto pocity, lebo na jednu stranu mám toho niekedy úplne plné zuby, že proste naozaj nabehnem na nejakú blbú cestu. Úplne ma to vytáča, ale zasa na druhú stranu to auto dennodenne prináša brutálne emócie, radosť proste s tým, akú má vlastne sílu a ten ťah toho motora. Čiže tá kombinácia toho 3-litrového 6-valca, toho podvozku ako v tvojich očiach je dobrá, hej? Že je to... Hej, tým, že som mal predtým tú Corollu TS, to bolo také malé, šikovné autíčko a veľmi dynamické, tak keď som si zháňal nové auto, tak som mal takú dilemu, že ako to vlastne bude. A prvýkrát, keď som sedel v tejto X3, to bolo o tom, že či ma to proste nejak nesklame, hej, že je to veľké, ťažké a proste, že tá dynamika tam bude úplne ubohá. Ale keď som prvýkrát zošlapol plynový pedál na spodok, tak som si povedal, že tak
týmto autom rozhodne nebude nuda. Treba povedať, že ty ešte máš tú verziu pred faceliftou, teda máš aj motor bez DPF-ka, teda o jednu starosť menej. Ten DPF filter bol pre mňa no-go, že proste nechcel som auto s tým DPF filtrom, lebo bál som sa pro servisných nákladov a tak ďalej. No a keď sa už bavíme o tom servise, tak auto si kúpil za nejaké peniaze, tie X3 chodia od nejakých už také úplne vraky od 3-4 tisíc eur. 2-litrové, áno. Hej, 2-litrové, samozrejme, 3-litré začínajú niekde na dvojnásobku. Ty si ako na tom so servisom? Akože kúpil si za nejaké peniaze toto auto, čo si tu už servisoval? Viem, že nejaké veci prišli? Prvá vec, že zatekalo do auta, tak to boli vlastne len odlepené tie fólie na dverách, takže to sa len prilepilo. Pod tapacírom, hej? Pod tapacírom, hej. Takže to sa spravilo a bolo to OK. No len potom som zistil, že tie tlmiče neboli úplne že super v servise a tam povedal, že ich treba vymeniť vlastne všetky. Takže menili sa komplet všetky tlmiče. Koľko to vyšlo asi zhruba tie tlmiče? Tie tlmiče boli okolo 800 € zhruba. Hej, že to sa ešte dalo. Ale potom spolu s tým zistili, že no však ale aj ten podvozok není úplne že tip-top a tie ramená, veci a tak ďalej, že bolo by to treba tiež vymeniť. Takže výmena komplet podvozku týchto ramien, tak to bolo asi 1500 € možno viac. To sa bavíme, že celá suma, hej, komplet. Aj tlmiče, aj ramena. Nie, tlmiče zvlášť. A ramena, zvlášť aj všetky tie veci, čo tam boli na tom podvozku, čo sa riešili, to stalo nejakých 1500, možno 2000 €. Takže tam to bolo dosť vecí. No a potom prišla tá osudová dovolenka, alebo taký výlet. Ty si zapriahol za toto auto. Čo to bolo? Karavan, myslím? Zapriahol som mobilný príves. Už predtým, ako som vlastne išiel na túto dovolenku, tak som vedel, že treba niečo robiť so zozdrvačníkom, lebo proste keď som vypol motor, tak proste hrkotalo to. Takže bolo to treba riešiť. Ale som si povedal, že ešte našetrím pár eur a vymením to akože že neskôr. A auto bolo objednané do servisu asi o 2 týždne na to, ako som išiel s týmto prívesom na dovolenku. No a čo čert nechcel, tak sa tá spojka s tým zotrváčnikom proste nejak rozsypali v strede cesty. Sa pohádali, no. Odišiel ti zotrvák, spojka. Hej, presne tak. No a potom odťah nasledoval asi? Hej, odťah samozrejme a riešenie tých vecí všetkých príjemných v strede diaľnice, keď stojí človek, tak to nie je nič moc. Čiže došlo to do servisu a čo následovalo? Výmena a tá bola, koľko stojí na toto? Výmena spojky z otrváčníka a neviem, čo tam ešte všetko sa riešilo, to bolo 1300 €. 1300, čiže keď to narátame, tak len za také tie nutné veci, tak sa pohybujeme okolo 4000, že si dal len do tej údržby hneď na začiatok. A teraz to auto už je v takom stave, že spokojný? Áno, a aj ten podvozok oproti tomu, keď som ho vlastne kúpil, tak to je úplne iný level. Proste teraz naozaj podvozkové je to nové auto a drží to na tej ceste fantasticky, proste mám z toho brutálnu radosť. Pre mňa, ja vždy mám problémy v aute, najmä v tých dízlových, že počujem až priveľmi ten dízel, a to sa mi veľmi nepáči. Ale tu, tým, že je to radový 6-válec, tak to má taký celkom akože príjemný zvuk. Normálne, že vôbec mi to asi nevadilo. Ani tie vibrácie necítim od toho motora, čo je ďalšia vec, že aj keď to vytáčaš alebo stojíme na mieste, tak je to veľmi dobre odizolované. Teraz mi povedz jednu vec, že počul som a čítal som kadejaké také, jedna pani povedala, zázračné hodnoty spotreby tohto dízla, kde sa reálne pohybuješ. Ty chodíš aj do Bratislavy, aj mimo Bratislavy, bývaš kúsok za ňou. Takže aká je realita na tomto aute? Realita je taká, že závisí to od ročného obdobia a od toho, akú má človek ťažkú nohu. Tá spotreba sa pohybuje od 8 do 9 litrov zhruba. Keď idem na dovolenku, že diaľnica alebo takto, myslím, že 6,5 alebo 6,9 tam bola dokonca taká cifra. Taká rekordná, hej? Čo to nie je zlé. Takže na 3-litrový diesel a takéto auto, brutálne som prekvapený tou spotrebou. Akože fakt som si myslel, že to bude viacej. A ešte jedna vec vlastne, ja už keby som si kúpoval takéto auto väčšie, tak samozrejme automat by tam musel byť. Ty tu máš 6-stupňový manuál. Menil by si akože za ten automat, alebo je to také, že si s tým už žitý? Lebo tá prevodovka je dobrá. Hej, prevodovka je super, ale menil by som to za automat, ale nemám dôveru voči tým starším automatom. Čiže v staršom aute manuál áno,
ale v novšom aute by som išiel asi už skôr do toho automatu. A čo sa týka celkovej spoľahlivosti, mal si s tým ešte nejaký problém, okrem teda tej spojky, keď si ťahal ten karavan, že by ťa to niekde nechalo, alebo niečo, čo sa tu vyskytuje? Keď to porovnám s Toyotami, ktoré som mal predtým, tak za rok ma to nechalo 3-krát. Prvýkrát to bola baterka, druhýkrát rozvodnica sa mi roztrhla, takže to bol tiež odťah, servis a tak ďalej. Našťastie to bolo úplne pri minimálnej rýchlosti, takže žiadne nejaké väčšie poškodenie. Okay. A tretíkrát teda s tým prívesom. No. Keď sú také veci, že nechceš to zažiť, ale v zásade auto funguje teraz naozaj, že dobre už. Koľko si na ňu nabehal, odkedy ho máš? Odkedy ho mám, som nabehal asi 30 000 km. Takže si spokojný s autom, áno, s tou voľbou, že je to dobré. X1 prvej generácie, teda X3 prvej generácie odporúčaš? X3 prvej generácie určite odporúčam. A len si treba nejakým spôsobom zvyknúť na to, že je tvrdá. No a za mňa samozrejme ešte si treba zvyknúť na ten interiér, lebo aj keď teraz ideme v ňom, tak za toho denného svetla jednak to šedé more, toto je brutálne, ale hlavne tie ochytané plasty, vieš, že doškrabané od prsteňov. Ty si navyše aj menil ten volant, to som spomínal, že dal si radšej iný. Tuto máš aj tlačítkové volanty, ovládanie, takže funguje to, samozrejme všetko. Výhoda týchto bavorákov je, že sa dá preskladať veľmi jednoducho. Toto je napríklad volant Z46, ktorý si sem dal. Naozaj celá tá rada, tá generácia bavorákov je kompatibilná, dá sa navzájom tu veľa vecí spraviť. No a keď už sa bavíme o tých nových a starších autách, tak celkom zaujímavé porovnanie je X1, najnovšia versus táto X3. Na nej krásne vidno, že tie autá ako sa posúvajú medzigeneračne a za chvíľku ako sa tie triedy totálne prelínajú. Že toto auto je navonok takmer identicky veľké ako X1 súčasná, ale keď si sadnem dovnútra, tak je to, že o triedu menšie auto. Vo všetkom, ako hlavne tá prístrojová doska je o mnoho viac tucnutá, kabína je o mnoho menšia. Že voľakedy, keď X3 bola považovaná za veľké auto, tak dnes už je to taký akože štandard. Hej, ten vývoj nezastavíme, no. A to boli skúsenosti Martina, ktorý už toto auto má nejaký ten rok. A ak by ste uvažovali o X3 prvej generácie, tak vám ešte zosumarizujem niektoré veci, na ktoré sa musíte zameriať a hlavne na ktoré si musíte odpovedať vy sami dopredu. Tak tá vec, čo sme spomínali už niekoľkokrát, tak to je tá tvrdosť podvozku. Teraz ideme ale napríklad po Pezinskej Babe, kde sú tie časti s dobrým asfaltom a to auto naozaj, že dobre ide. Ale v mestskej premávke to nebude také rúžové, takže naozaj choďte sa previesť na tomto aute, aby ste si sami zodpovedali na tú otázku, že či ste ochotní akceptovať takto tvrde naladený podvozok, lebo naozaj on je skôr do toho športov ako do komfortu. Nepoznám takto tvrdo jazdiace SUV, poznám takto dobre jazdiace SUV, to je napríklad Mazda CX-7, ktorá je naozaj že veľmi dobre naladená a tam sa obávam, že ten podvozok je ďaleko lepšie spravený do takého univerzála, že chodí to dobre, ale zase v tom meste to vyslovene, že netrestá. Druhá vec, také slabé miesto, tak to je jednoznačne ten interiér pre mňa. Ďalšie slabé miesto, spomínaný 2-litrový diesel, tomu sa absolútne vyhnite oblúkom, to nech vás ani nenapadne nekupovať. Ďalšie slabé miesto, na niektorých X3 majitelia reklamovali, že praskali zadné pružiny. Kto vie z akého dôvodu, ale v zásade, ak pôjdete pozrieť X3, tak sa na toto zamerajte, či odtiaľ nejdu nejaké zvuky, alebo auto nejak divne nepláva. X3 prvej generácie nesmie v žiadnom prípade plávať alebo mať neisté jazdné vlastnosti. Ďalšia vec, a my sme sa už toho dotkli, to je ten automat 5-stupňový pri 3-litrovom dízli. Tam je údajne dosť taká diskutabilná životnosť toho automatu a treba sa mu jednak venovať, čo sa týka údržby, ale hlavne pri tých kilometroch a pri tom nájazde jednoznačne pozrieť ho, zdiagnostikovať, či je v poriadku, vyskúšať ho pri rôznych jazdných režimoch, takže na toto sa zamerajte, keď budete kupovať s automatom tento motor. Ďalšie slabé miesto týchto motorov 3-litrových 6-valcov, teda najmenej, sú výrievé klapky. A jedna z takých srand, možno takých praktických, ktorá by mi tu vadila, že na rozdiel od X5 alebo neviem, od 3-kových alebo 5-kových kombíkov, tu si nedokážete otvoriť samostatné zadné okno. Proste musíš len tie 5. dvere otvárať a to je jedna z vecí, ktorá sa mi strašne na bavorákoch páči, že nemusíš sa špiniť tam s tými dverami, ale len si pekne elegantne otvoríš okno a dáš si ten nákup dovnútra. Je to super, X3 to nemá. Kto vie prečo. No ak som náhodou zabudol na niektorú zo slabých stránok prvej generácie X3, tak mi to napíšte dolu do diskusie, rád sa niečomu novému priučím. Prípadne, ak som zabudol za niečo pochváliť túto prvú generáciu, tak opäť napíšte to dolu. Poď si to vyskúšať. Chválne.
A prvá vec je, keď si sadnem do tohto auta, tak to je ten posed. Akože toto BMW naozaj, že vie. Ten volant si viem nastaviť akokoľvek potrebujem a nie je to ako v iných SUVčkách, že tam naozaj sa cítiš ako na takom koči, akože vysoko toto. A za tým volantom, presne ako v CX-7, že prípadáš si, ako keby to bolo športové auto na takom vyššom podvozku, že je to naozaj dobre postavené auto, všetko je tu po ruke, jedine možno výtka, ale to ja mám problém vo väčšine je, že ten stredový tunel, keď je troška širší, tak nemôžem takto si dávať tú nohu, ale to je asi najviac môj problém. No a ako sa rozbiehame, tak naozaj ten prejav toho radového 6-valca tam je veľmi, veľmi pekný. Akýkoľvek taký škrabanec na tom asfalte, ja rovno cítim v rukách, v zadku, v chrbte, všade. Proste, že on ti to dá vedieť to auto, že práve si prešiel takýto výmol, takýto teraz poškodený asfalt, ale to ako sedí v tých zákrutách, tak toto je úplne že super. Samozrejme ten krútiaci moment, tak veľmi pekne. Brutálne to oceníš, keď chceš predbiehať nejaký nákladiak alebo nejaké pomalšie auto. A toto je to najväčšie pozitívum na X3, že ak máte radi tú športovú jazdu a nevadí vám tá tvrdosť, tak toto SUV je to, čo chcete. Ale ak teda si potrpíte na také iné detaily, ako je komfort, napríklad v meste alebo na ten interiér, tak skúste sa porozhľadnúť niekde inde. Ale celkovo si myslím, že za tie peniaze, čo dnes už stoja tieto X3, je to veľmi, veľmi dobrá kúpa. Ak teda rozmýšľate o tom, že v budúcnosti by vám nejaká X3 hovorila pane, tak vám prajem šťastnú ruku pri výbere, pretože na jednej strane je to fantastické auto, ale na druhej strane toto je častým terčom podvodníkov s autami, teda so stáčaním kilometrov a úpravou odometra. Takže dávajte bacha a ak vyberiete dobre, myslím si, že budete spokojní. No a ak sa vám toto video páčilo a prišli ste až sem, tak vám ďakujem za zhliadnutie a určite dajte odber na kanál Volants TV. Ak by ste náhodou toto auto chceli vidieť aj nejaké fotky, tak skočte buď na web Volants TV, alebo teda pozrite sa na Instagram Volants TV, kde dávam fotky všetkých aut, ktoré sa objavia na tomto kanáli. No a Martinovi ďakujem, že si sa zúčastnil dnešného natáčania a ja pevne verím, že toto nie je zďaleka naše spoločné natáčanie, že ešte zo pár videí natočíme. Niečo ešte vymyslíme. Určite. Dobre, čaute. Čaute.